Signál, budeme muset upozornit opět všechny diváky na bezpečnost, aby dodržovali při trati, protože chceme... Tak poprvé budete velmi zajímavé tým, že já si myslím, že rally Hustopeče jsou velmi ťažkým pretekom, protože ty nočné rychlostné zkoušky je zaprášené. Milion horizontů na horizontoch, za horizontami odbočky, prostě treba to fakt vědět. Snažili jsme se urobiť čo najlepší rozpis, aký vieme, ale si myslím, že tie hustopeče vyžaduje viac kilometrov najazdených na týchto traťach. Takže určite budeme bojovať, nenecháme sa len tak. Ale pre nás, čo je najpodstatnejšie a našim cieľom je umiestniť sa najlepšie v slovenskom šampionáte, pretože chybu by sme nechceli žiadnu spraviť, pretože už máme jeden minus z toho Prešova. Takže hlavním cílem je Slovensko. Já pevně věřím, že si jízdu ještě bere, že všichni užijeme a budeme velice veľmi náročná pre mňa tá prvá sekcia, pretože na prvej rýchlostnej skúške som oštartoval a po 300 metrov treba zvládnuť do odbočky vlastne. No a zistili sme, že len zadné kolesa blokujú, takže celú rýchlostku som išiel opatrne, lebo ako náhle som šlapal na brzo, tak hneď zadok pretáčal, niečo bolo s diferákmi. No a druhá rýchlostná skúška bola samozrejme zrušená. No a na tretej rýchlostnej skúške to bolo fakt o tom, či poznám tú trať alebo nepoznám, pretože taký prak bol, že musel som nastať na rýchlostné skúške a proste kým ten prak odišiel, tak vtedy som oštartoval. Proste na rozpis to fakt nešlo a ja tu nepoznám, čo bolo za tou rovinkou. No a fakt nevidel som ani na 5 cm, takže tam som stratil veľmi veľa. Na konci vyšlo. Našim cieľom, ako som spomínal, bolo udržať hlavne na Slovensku prvé miesto v triede. To sa nám podarilo. Akurát ma trošku štve, že tá druhá rýchlostná skúška, piata, bola zrušená, pretože hneď od obhliadky trate som si povedal, že tá je pre mňa ako najkrajšia rýchlostná skúška, mala zo včerajších etapy ako najviac kilometrov, takže na tej by sa dala získať. Ale bohužiaľ, išli sme 4 rýchlostky zo 6, takže nakoniec to prvenstvo vyšlo na Slovensku, tak uvidíme dneska. Technické problémy mám, pretože do prvej rýchlostnej skúšky som odštartoval a zdalo sa mi, že auto nejde. Ja som hovoril Lukemu, že mám pocit, že to nejde tak, ako išlo včera. No a vlastne po prvej rýchlostnej skúške sme zastali, sme sa pripravovali do druhej rýchlostnej skúšky a auto som nejde natočiť.
takže rýchlo som vyskočil z auta, skúšal som hýbať kablami, proste nejak horko ťažko, po pár minútach to štartlo, ale samozrejme už vôbec to nešlo, takže druhú rýchlosnú skúšku sme celú tak prešli, že ani ales proste a stále to kaskalo a vypínalo to. Takže tretia rýchlosná skúška bola zrušená, možno, že ešte dobre pre nás. Sice nie som rád, keď rýchlosné skúšky sú zrušené, ale tentokrát mi možno, že pomôže. No a v servise chlapci sú nachystaní, takže budeme meniť veci. Tak veľmi som sa tešil na dnešok po včerajšej etape, pretože tie tri rýchlosné skúšky, ktoré boli zrušené, tak je to ľúto. No a dneska sme vlastne nastúpili tým, že zaťahneme. Samozrejme, opäť to platilo, že riskovať sme nechceli veľmi, hlavne udržať enko na Slovensku. No a hneď na prvej rýchlosnej skúške, hneď po štarte sme zistili, že auto nejak nejde tak, ako by malo ísť. No a vyšiel som vonku z rýchlosnej skúšky, som vypol motor, hľadal som chybu, na nič som neprišiel, no a zároveň som to nevedel naštartovať. Asi 3 minúty, po 3 minútach auto chytlo, ale všeliak, nechcel to vôbec ísť. Tak došli sme na druhú rýchlosnú skúšku, kde som oštartoval tým, že aj na 4 smerovky, pretože vôbec to nešlo, furt to trhalo a vynechávalo to. No a celú druhú rýchlosnú skúšku sme prešli tým. Tretia bola zrušená, pre nás našťastie. No a vlastne v servise chlapci mali pripravené úplne všetko. Zistili sme, že benzínové čerpadlo odišlo, takže vymenili sme čerpadlo benzínové. Chyba sa neostranila, tak asi bola aj tá vadná, alebo niekde v elektrike, nevieme, tak sme dali ešte druhé jedno čerpadlo. Ukázalo sa, že je všetko v pohode, auto štartovalo. No a na posledné kolo, vlastne na posledné tri rýchlosné skúšky sme zistili, že auto vôbec zase nejde. Sice nevynecháva to, len nemá výkon. Tak ja si myslím osobne, že tým, že odišlo palivo čerpadlo, bolo to chudobné, tak muselo sa poškodiť turbo, lopatky zhorieť a nemal to turbotlak. Takže všetky tri rýchlosné skúšky posledné sme išli bez turbotlaku. Na pocit teda vôbec to nešlo. No a išli sme s otrvačnosťou bez výkonu. Snažil som sa fakt robiť čo maximum, čo som mohol. No a je to umiestnenie, ktoré máme.